Objavte svoju oázu pokoja, chalúbka Jazierko v srdci prírody. Predstavujeme vám útulnú chalúbku Jazierko, kde relax a pohoda naberajú nový rozmer. Tento čarovný úkryt, ukrytý v pokojnej obci Cerová, ponúka dokonalý únik od každodenného zhonu. Nachádza sa v tesnej blízkosti lesa a malebného jazierka, čo vám zaručí nezabudnutelné chvíle v objatí prírody. Chalúbka pojme až 10 hostí. Kapacita a rozloženie izieb. Veľká spálňa, kde nájdete jednu manželskú posteľ a 2 samostatné postele navyše, ideálne pre rodiny alebo priateľov, ktorí chcú byť blízko pri sebe. Druhá spálňa s 2 samostatnými posteľami, poskytujúca súkromie a pohodlie pre jednotlivcov alebo deti. Obývačka vybavená rozkladacím gaučom pre 2 osoby, ideálne miesto na spoločné chvíle a zároveň pohodlné prespanie. Wellness priestor, kde sa nachádzajú 2 prístelky pre tých, ktorí si chcú dopriať absolútny relax po dni plnom aktivít. K dispozícii máte súkromný wellness len pre vás. Nechajte sa rozmaznávať vo výrivke, alebo si doprajte chvíle pohody v saune. Po dni strávenom objavovaním okolia si vychutnajte čerstvý vzduch na priestrannej terase s vonkajším posedením, alebo si pripravte výdatný guláš v kotlíku či iné pochúťky. Pre rodiny s deťmi máme k dispozícii detskú stoličku a postielku, aby sa aj naši najmenší hostia cítili ako doma. Celý pozemok je oplotený, takže môžete relaxovať bez obáv o bezpečnosť svojich detí. Parkovanie pre 4 autá je zabezpečené priamo v garáži, čo je výhodou aj pre väčšie skupiny. Kam na výlet? Lyžiarske stredisko Pezinská Baba, kde si môžete zaližovať na svahoch s nádhernými výhľadmi. Jaskyňa Driny, známa svojou bohatou kvapľovou výzdobou a úzkymi puklinovými chodbami. Hrad Smolenice je nádherný zámok s bohatou históriou a možnosťou prehliadok, obklopený krásnym parkom. Letné kúpalisko Senica, ideálne na osvieženie počas horúcich letných dní. Jaskyňa Deravá skala, kde môžete objaviť tajomstvá podzemia a zažiť dobrodružstvo. Hrad Korlátko je ako stvorený pre milovníkov histórie a čarovných výhľadov. Poznámka. Pobyt so zvieratkami nie je možný, aby sme zabezpečili čo najvyšší komfort pre všetkých našich hostí. Rezervujte si svoj pobyt ešte dnes a doprajte si nezabudnutelné chvíle plné pokoja, pohodlia a krásy s kúzlom slovenského vidieka.